Ideme na to. Tomáš je pripravený. Počkaj, spravím stojku, kde ja som bol. To budeš potrebať prvé dýchanie. Nový výrok dnes nie, že prvá pomoc za prvé dýchanie. To sa volá mlyská stojka. Mlyské kolo sa dám za 500 odoberateľov. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rockin' with the people who be following me when I never thought it would happen and I never got love. Now they wanna piggyback on everything I got, I never knew one from the bottom, but now I've had enough. Please stay away, find a new hobby, cause you've been too close to my personal space. Don't make me call out your names, but I'll go there and you're gonna make me put you in your place. Tomáš! Čo sa deje? Hrám Fortnite. Dosiaľ si 500 odberateľov. To vážne? A čo teraz? Teraz? Spravím mlyskú. A to je koniec? Teraz skočím z okna. Daj, páni, toto bude niečo veľké. Ten skok bude 100 metrov. Tomáš? Ďakujem za to, že to odberateľo, by the way. Ahoj ty. Áno ty, jeden z tých prvých 500, ktorý mi dal odber na tomto kanáli. Ja by som ti chcel veľmi pekne poďakovať za to, že si na tejto ceste, že si bol na tejto ceste od 0 až vlastne po týchto 500, čo teraz som získal. Chcel by som na ti veľmi pekne každému jednému z vás poďakovať, že ste klikli na to tlačítko a že ste mi splnili sen mať 500 odberateľov. Ak sa teraz pýtate, posúvam hlasku trošku vyššie a môj ďalší cieľ je mať 1000 odberateľov. Bol by som veľmi, veľmi, veľmi rád, keby sa to podarilo do konca tohto kalendárneho roka. To by som bol fakt, že moc happy. Keby do 3 mesiacov, tak ja by som skočil vážne z Empire State Building, alebo... Ja skočím aj z mesiacu. Kľudne z mesiacu skočím niekam dole, do Dunaja alebo kam. Čak napíšte, aký ďalší skok by ste chceli. Ale hej, vážne, ty jeden z tých 500. Ak je teraz aj 600, to mi je teraz jedno momentálne. Chcem sa ti veľmi poďakovať, že si jeden puclík v tom krásnom veľdiele, ktoré tvorí tá 500, to číslo. Každý jeden člen, každý jeden človek z 500 je vlastne jeden malý puclík, ktorý sa pomaly skladá do veľké 500. Za čo? Vám všetkým veľmi, veľmi moc ďakujem. A verím, že tu zostanete so mnou naďalej. Ja tu zostávam, pokiaľ ma nezrazí auto. Čo sa hádam, nestane, hej. A ešte raz vám srdečne veľmi krásne ďakujem. Majte sa.